Ďakujem za slovo. Myslím, že teraz bolo v jednej vete povedaná celá tragédia. Najlepšie charakterizoval tohto pána výrok Mariana Leška. Ak raz bude mať Fico jazdeckú sochu, tak on, na ktorom bude sedieť, bude Igor Matovič. Nikto sa nezaslúžilo návrat Fica tak, ako Matovič. My mu môžeme len poďakovať, lebo nikdy by národne a sociálne orientovaná koalícia nebola taká silná a nevrátila by sa a nezačala naprávať tú hrôzu, tú spúšť, tú spálenú zem, ktoré 3,5 roka robila predchádzajúca koalícia, keby sme nemali Igora Matoviča. Igor Matovič je náš najväčší maskot. Igor Matovič je človek, ktorý niečo príšerne pokazil, ale potom dal šancu na nápravu. Igor Matovič si zaslúži najvyššie ocenenie Smeru, ak také bude mať, a celé koalície. Igor Matovič je človek, bez ktorého by sme sa nikdy neboli tam, kde sme. Gratulujem každej koalície, ktorá bude na neho závislá, lebo je to absolútna istota likvidácia rozpadu. A nakoniec poviem jedinú jednu vetu. Ďakujeme Igorovi Matovičovi za kus dobre vykonanej práce. Ďakujem.